Produkcia Martin Weber uvádza mysterióznu poviedku Bufet. Keď Marek začal pracovať v bufete stojacom na opustenom rohu Podjaznej a Elektrárenskej, myslel si, že to bude len dočasné. Napriek tomu sa po pár týždňoch neubránil pocitu, že ho táto malá plechová búdka začala priťahovať. Dokonca možno až hypnotizovať tichou energiou miesta, ukrytého pred pohľadmi bežných ľudí, aj pred ruchom hlavných ciest. Nebola to však iba táto tichá energia. Bolo v tom ešte čosi iné, čosi, čo nedokázal pomenovať inak, než ako vlastný génius loci. Bufet bol otvorený 24 hodín, 7 dní v týždni a pracovalo sa v ňom na 3 smeny. Ranná, poobedná a nočná. Všetky boli vedené v akejsi zvláštnej, ale priateľskej dynamike. Napriek relatívnej opustenosti miesta, kde stál, olej vo fritézach nikdy nemal čas vychladnúť a z grilu sa šírila omamná vôňa mäsa dňom i nocou. Dni ponúkali množstvo rôznych, ale väčšinou úplne bežných zákazníkov. Noci, tie naproti tomu mali svoju špecifickú úzkú klientelu. Sanitári s odtlačkom rukavíc na zápestiach, taxikári, čo si nechali bežať motor, opití študenti a hlavne zákazníci z kategórie radšej sa nepýtať. Raz prišla stará pani v kabáte s líščím golierom a pýtala si hamburger bez pečiva aj bez mesa, iba s kyslou uhorkou zabalenou do servítky. Vytiahla hrnček, zaplatila 2 mosadznými podložkami. Podložky mali krásny číselník, ako by to boli mince z paralelného, dávno neexistujúceho času. Marekovi jej bolo ľúto a nechcel od nej nič, no stará pani nástojila, že si ich musí zobrať. Čas od času sa zastavil chlap so zbitými hánkami, ktorý za každým mlčky čakal, kým mu Marek dá tatársku do vrecka. A pritom sa usmieval tak unavene, ako by mu z tváre unikala duša. A vždy vo štvrtok tesne pred brieždením prichádzal muž v dlhom kabáte, ktorý si nikdy nevyzliekal, ani v horúce letné noci, keď z neho v potôčikoch tiekol pot. Vždy si vypýtal len hranolku. Jednu jedinú. Marek mu ju položil na servítok, muž ju opatrne vložil do vnútorného vrecka kabáta a bez slova odišiel. Mesto po západe slnka proste získalo inú tvár. Bolo akoby menšie a tichšie, ako by ho držal niekto za imaginárne plecia a bránil mu rozkričať sa. A to Marekovi imponovalo. Bolo vo svojej podstate ako on. Navonok dospelé, funkčné a vyrovnané, vo vnútri ale malé zranené dieťa smútiace za dávno zabudnutou hračkou, ktorej skutočné tvary si už nedokáže vybaviť. Majiteľ bufetu si nechal hovoriť jednoducho šéf. Nik mu nikdy nepovedal inak. Súdiac podľa drahých aut a oblečenia musel vlastniť značný majetok, nikdy sa ale nad nikoho nepovyšoval. Ak sa v bufete dačo stalo alebo pokazilo, nezvyšoval hlas a keď pred Marekom položil obálku s veľmi štedrou týždennou odmenou, zaklopal na ňu nechtom, ako by skúšal kvalitu dreva pod ňou. Mal tmavé tenké pery, svetlú pleť, spod ktorej mu bolo vidno tmavo-modré žily, krvou podliate oči, ktoré akoby nikdy nespali, a mierne špicaté nechty mal vždy o milimeter dlhšie, ako je slušné. A k tomu jeden zvyk. Objavil sa iba v čase, keď ostatní spali, skontroloval zásoby, postal pri friťáku, nechal si po rukách stiecť teplo a potom sa vždy skôr, ako sa ponad blízku bytovku zniesol prvý, ranný lúč svetla, vytratil. Raz, bola to asi len 2. či 3. Marekova noc v bufete, sa šéf dlho zahľadel nad Markové pravé oko. Marek mal nad ním škaredú, vystúpenú jazvu. Suvenír z detstva, kedy ho sídliskoví grázli nešetrne hodili do rámu dverí bytovky, v ktorej býval. Niektorí zákazníci sa na ňu pýtali. On o tom ale nerád hovoril. Podobných jaziev má z toho obdobia veľa. Pri tej na čele stratil vedomie na dlhé hodiny, niekoľko minút dokonca nedýchal. Počas toho času, kým bol klinicky na druhej strane, sa mu v umierajúcom mozgu snívali podivné, ťaživé sny. Keď sa ho podarilo v nemocnici prebrať, ich obsah okamžite zabudol a ostal mu z nich iba chladný závan v duši a občasná husia koža na chrbte.
Šéf však na jazvu len ticho, úprene hľadel. Nepýtal sa ale nič. Po chvíli sa len tak odrazu vrátil k bežným činnostiam a Marek časom na túto bezvýznamnú mini epizódu úplne zabudol. Jednej noci, keď sa okienko nezvyčajne dlho nehýbalo a olej tak poprvýkrát na chvíľu prestal syčať, sa objavil šéf, ako by ho vyfúkli z komína. Robíš naozaj dobre, som spokojný. Vieš, že aktuálne práve potrebujem niekoho šikovného, niekoho ako si ty, do mojej druhej prevádzky? Marek zaklopal lopatkou o kus syra, ktorý sa prilepil ku grilu. To tu máte ešte v okolí nejaký ďalší kontajner? Opýtal sa skoro až neslušným spôsobom. Hlbšie v lese, povedal šéf s ľahkosťou. Marek sa zamyslel. Tá ošarpaná búdka pri cyklotrase? V lese, zopakoval šéf stroho. Vytiahol papierik s 2 riadkami čísiel. Príď zajtra večer na 6, máš nočnú a príplatky za ňu sú naozaj bohaté. Oplatí sa ti merať cestu. Marek pozrel na papierik. Je tam nejaká cesta pre auto? Alebo tam mám šliapať pešo? Šéf sa pozrel na jeho jazvu, nie do očí. Je tam cesta pre tých, čo ju potrebujú. Potom sa zvrtol na pete a stratil sa v tme. Ani nie minútu po jeho odchode sa pri okienku objavil zákazník a do rána už šlo všetko ako obvykle. S batohom a fľašou vody, 2 rožkami a pesničkou na perách sa vybral na dohodnuté súradnice. Najprv šiel po asfalte, potom krátko po panelkách a nakoniec prišla lesná cesta, čo sa akoby nevedela rozhodnúť, ktorým stromom sa vyhnúť a ktorým smerom sa vydať. Súmrak tu tuším nemá farbu, pomyslel si Marek popri tom, ako ubúdajúce svetlo odoberalo gradienty hustému lesu. Hlasy vtákov ustávali. Vzduch páchol vlhkou hlinou a niekde zľava, hlboko, za kmeňmi, sa niesla hudba. Čosi ako stará dychovka prehrávaná cez platňu, ktorá občas preskočí a keď sa rozbehne, zahrá jeden falošný tón. Po takmer 2 hodinách brodenia sa medzi kmeňmi, keď už mal v ústach sucho z toho, koľkokrát prehltol na prázdno, bol konečne v cieli. Karavan. Nie lesklý, pekný vakom pracoval doteraz. Toto bola len oválna hliníková škatuľa s vyblednutým nápisom bufet. Krčil sa medzi lieskami a stál tak nedôverčivo nízko, ako by sa chcel každú chvíľu zahrabať do opadaného lístia. Marek nikde naokolo nevidel žiaden turistický chodník, ani ohnisko, ani lavičky. Nikde ani noha, len dvere s 2 zámkami a okienko s pultom, spoza ktorého na neho hľadel starší pán. Vedúci tejto prevádzky sa predstavil ako Jaro. V krátkosti Markovi povedal, že so šéfom sa pozná už 30 rokov a že skoro rovnako toľko je vedúcim v tomto lesnom bufete. Marekovi trochu udrelo do očí, ako čisto a úhľadne bol Jaro oblečený. Tvár mal hladkú ako povrch 100-krát ohmatanej plechovky a oči sivé s jemnou slzou na ich spodku. Jaro mu vysvetlil, ako to tu chodí. V podstate to bolo to isté ako v meste. Mäso v mrazáku, žemle vo vaku, cibuľa v plastových vaničkách. Friťák hučí tuho, ale drží. S dodávkou nových zásob prichádza Jaro vždy ráno. Pre koho vlastne budeme variť? Marek hľadal slová, ktoré by nezneli hlúpo. Kto tu chodí v lese takto v noci? To nedáva zmysel. Ráno prídem o 6 a vymením ťa, povedal Jaro, ignorujúc Marekovú otázku. Otočil sa a dodal. Ak všetko dobre pôjde, ani si nevšimneš, ako ti ubieha čas. A odišiel. Marek sa snažil vykúknuť z okienka a zistiť, ktorým smerom sa Jaro vo svojom drahom obleku a topánkach ako z najdrahšieho talianskeho butiku vybral. Les ho ale prehltol bez jediného hláska. Prvá noc mala chuť polystyrénu. Fritéza ticho húčala, svetlo nad pultom vykrajovalo štvorce do tmy a hudba.
Tá hudba bola prítomná tak ako zub, ktorý sa svojou bolesťou hlási až v kostiach. Okienko bolo otvorené, ako býva na takých bufetoch bežné, a vrhalo obdĺžnik svetla do lesnej tmy. Do rána nik neprišiel. Nič okrem komárov, občasného reptania lístia a tichej pauzy medzi dvoma tónmi odporne vtieravej dychovky. Ráno o 6:00 prišiel Jaro ako si zvnútra. Karavan nezavrzgal, kľúč nezacinkal a predsa tam odrazu stál. Prvý raz sa usmial, ale jeho oči ostali rovnaké, vzdialené. Podal Marekovi tučnú obálku s odmenou. Ten ju prijal a s hromadou otázok v hlave sa pobral domov. Druhá noc bola úplne navlas rovnaká, ako keby prvá posunula list v kalendári o deň späť. Fľaša, olej, hudba, lístie. Zaspával mu krk aj oči, nad ránom sa od nudy podlamovali kolená. Nikto neprišiel. Ráno opäť vysmiatý Jaro, opäť zaznelo to jeho dobre. A znovu dostal až neslušne vysoké príplatky, ale žiadne odpovede. Počas tretej noci si Marek začal potichu spievať, rozprávať vlastné vety v jazyku, ktorý nemal žiaden význam. Bľabotal si pre seba, len tak, aby mal v ústach nejaký zvuk. Olej mu šepkal, že je s ním všetko v poriadku a to ho upokojovalo. Hudba však tentokrát nepreskakovala. Keď si to Marek presne o polnoci uvedomil, odrazu vonku zbadal pohyb. Najprv len tieň medzi dvoma brezami, potom hlas, potom ďalší, kroky, vrava. Pri okienku sa objavila ruka, svetlá, s prsteňom. Potom tvár chlapca s čiapkou a dievča s batohom. Za nimi ďalší. Prišli, ako by prichádzali vždy. 2 cheeseburgery, prosím, povedalo dievča. A tatárku zvlášť. Chlapec sa obzrel po lese, potom znova na pult, ako by si kontroloval čas. A prišli ďalší. Muž v kabáte, čo sa mu lepili vlasy, pani s pruhovaným šálom a starší manželia, ktorí sa hádali o to, či hranolky môžu byť ešte chrumkavejšie. Marek sa nezastavil do brieždenia. Keď sa ráno dav rozplynul tak ľahko, že nebolo jasné, ktorým smerom odišli, Jaro stál za ním a povedal to svoje dobre. A keď sa Marek vypytoval veľa a nástojčivo, odpovedal mu stroho: Sú to len tí, čo prechádzajú popri ceste. Marek sa zasmial. Povedal si popri ceste? Kde je tu cesta? Jaro si upravil kravatu. Sú to prechádzajúci, nič viac vedieť nepotrebuješ. Povedal rázne a viac sa o tom už odmietal baviť. Tento zážitok sa mu zabodol do mysle, ako keď sa malý otravný kamienok zasekne v podrážke a nechce ísť preč. Aj keď sa pohrával s myšlienkou, že sa už neukáže, večer prišiel znova, rozhodnutý svoje odpovede nájsť sám. Ešte nevedel ako presne, ale príležitosť a spôsob na to určite nájde. Dovtedy sa bude snažiť robiť svoju robotu najlepšie ako vie a užívať si plácu, za ktorú by sa nehanbil ani manažér menšej firmy. Každú noc prišla iná skupina. Nevšimol si, že by sa 2-krát vrátil ten istý zákazník a skladba ľudí, tá bola akási zvláštna. Mladík s pehami vo vychádzkovej obuvi, žena v lodičkách a kostýme s odznakom nejakej jemu neznámej firmy, deti s rovnako zafarbenými vetrovkami. Na otázku, kam idú a prečo sú tu, sa iba zasmiali, alebo to inak zahovorili. Reči medzi nimi boli úplne normálne, bežné. Ich bankovky boli pravé a drobné, tie len tak cvenžali. Dáš mi viac cibulky? Môžem bez kečupu? Prosím si vriacu vodu na čaj. Banálne. A predsa v tom niečo škrípalo, ako by to celé malo iné, skryté ťažisko, mimo Marekové chápanie. Vždy, keď Marek skúsil ráno Jarovi položiť otázky, ten sa iba dotkol pultu a neodpovedal. Chcem dennú, vytresol jedného dňa Marek. Aspoň raz. Dennú robím ja, povedal Jaro.
Nebola v tom pýcha ani neochota. Skôr len chladný a nekompromisný opis poradia, v akom sa budú aj naďalej striedať. Marek videl, že s Jarom nepohne, tak sa rozhodol konať. Pár dní na to si zobral poprvýkrát voľno. No nehodlal ho stráviť doma na gauči. O 6 ráno, so zásobami v batohu na 2 dni, sa schoval za borovicu v kopci, odkiaľ mal na karavan výhľad ako na scénu. Slnečné svetlo bolo toho dňa, napriek bezoblačnej oblohe, akési riedke. Vtáky sediace na stromoch naokolo sa streche bufetu vyhýbali, ako by tam stálo niečo horúce. Jaro sa postavil k okienku, položil ruky na pult a stál. Bez pohybu. Minúty sa zlepili do hodín, vetvičky padali, chrobáky lozili. Jaro sa nehýbal. Ani keď sa oprel vietor, ani keď sa po obede zatiahlo a začalo pršať. V jeden moment sa vzdialená hudba odrazu na sekundu či 2 úplne vypla a vtedy Jaro na chvíľu zatvoril oči. A potom zase len nič. O 5:00 popoludní začal mať Marek zlú pachuť v ústach, ale nevenoval tomu prílišnú pozornosť. Tma prišla náhle, kúsok po 6:00. Prvý prechádzajúci prišiel skôr, než hodinky na jeho ruke ukázali 7 večer. Bol to ten typ muža, čo sa mu ťažko odhaduje vek. Tvár hladká, oči zanepráznené, kabát, ktorý patril niekomu dôkladnému. Za ním 2 chlapci, čo si prehadzovali medzi sebou akúsi hračku. Potom žena so šatkou na hlave. A vtedy les zatiahol žalúzie. Farby karavanu nesčerneli, len sa z nich stal akoby starý film. Vzduch získal chuť studeného železa. Hudba sa desivo zmenila, lesom sa začal ozývať hrozný nárek. Ľudia pri okienku naklonili hlavy a Marek uvidel veci, ktoré predtým nevidel. Chlapec držal nôž v ruke, ktorá mala modré roztrhnuté žily. Žena so šatkou mala na krku husiu kožu, ale nie od chladu, skôr ako by ju niekto pred chvíľou pustil z pevného stisku. Muž v kabáte mal na ňom tmavé fliačiky od krvi. A ostatní, ktorí prichádzali za nimi, mali na pleciach zvláštnu šikmosť, ako by sa niesli len na svojich kostiach. Jaro vnútri sa hýbal len natoľko, aby podával. Hranolky, žemle, horčica, prijímal peniaze akoby nič. Vtedy sa Marek rozhodol, že sa sem už nikdy nevráti. Pohol sa. Suché lístie zanechalo hlasnejší šepot, než by si zaslúžil. Niektoré hlavy z okienka sa otočili nie smerom, kde bol, ale akoby skrz. Prešli očami cez stromy a zastavili sa na mieste, kde stál. Marek sa trhol a bežal. Les je po nociach ten istý ako cez deň, ale hovorí jazykom, ktorému nerozumieš. Marek bežal podľa šípky v mobile. Šíp držal smer, čísla ubúdali, ale stromy boli rovnaké. Keď si myslel, že je od karavanu už ďaleko, vdýchol vôňu oleja. Keď sa otočil podľa hviezd, hudba sa mu ozvala zľava. Keď sa spoliehal na potok, hudba bola sprava. Šípka sa rozkývala. Otočil sa. Za každým rovnaké kmene, rovnaké mapy lišajníkov, rovnaká hrča koreňa. Chcel kričať, ale tento les mal hrubé steny. Začul dupot. Nebol to dupot jedného, ani 2 ľudí. Bolo to, ako by niekto rozhýbal dav na štadióne a všetky kroky sa rozišli medzi kmene. Šepoty, lámané slová, chrčanie, detský plač, ktorý sa odrazu zlomil na krik dospelého. Hudba v lese sa znova zmenila. Už to nebola dychovka, ale pískanie, rozladené trúby, tóny, ktoré sa medzi sebou prelievali a narážali. Každý preskočený tón sa mu zaril pod rebrá. Musím von, šepkal Marek, hoci nebolo komu. Na okamih sa mu zdalo, že vidí cestu, rovný pás medzi stromami, odkiaľ presvítalo slabé svetlo. Rozbehol sa, ale každým krokom sa mu zem pod nohami menila. Raz bola mäkká, ako hnilé lístie, ktoré ho ťahalo dolu, inokedy tvrdá ako betón. A keď sa vrhol vpred, svetlo sa rozmazalo. Nebola to cesta, ale otvorené okienko bufetu. A v ňom Jaro, ktorý sa na ňo usmieval, no oči mal prázdne. Za chrbtom sa ozval dav. Nie vrava, ale jeden dlhý, vyrovnaný vzdych stoviek pľúc. Marekovi sa zdalo, že tie tváre, tie, čo predtým stáli pri okienku, ho teraz obkolesujú. Všetci sa na ňo pozerali. Dav za ním najprv kročil rýchlo, hlasno,
Šepoty sa menili na krik, v ktorom sa miešali jazyky a stony. A vtedy uvidel, ako naozaj vyzerajú. Dievča, ktoré si pred chvíľou pýtalo cheeseburger, malo na šíji tmavý pruh, povraz, ktorý sa pri každom pohybe ešte stále zarezával do kože. Chlapec s nožom mal hrudník prebodnutý, krv tiekla potokom. Žena s malým odznačikom krývala na nohách, ktoré sa lámali v kolenách opačným smerom. A muž v kabáte. Kabát už nemal, len čiernu dieru namiesto brucha, z ktorej odkvapkávala tma. Boli to duše. Duše, čo si ešte pred chvíľou dávali hranolky na poslednú cestu, teraz kráčali a ukazovali svoju smrť. A všetci ju niesli ako odznak. Znova sa rozbehol. Dáv sa držal za ním, nie blízko, ale vždy na dosah. A potom, ako keď sa roztrhne plátno, sa les zmenil. Najprv to vyzeralo, že padá hmla, lenže hmla mala tvar. Bola to priesvitná stena, ktorá sa mihotala, a keď ňou prešiel, už nestal medzi stromami. Okolo neho bola krajina bez horizontu. Stromy boli príliš vysoké, koruny sa krútili ako špirály. Zem pod nohami nebola zem, ale lesklá čierna hladina, na ktorej sa dalo kráčať, hoci sa pod ňou myhali tiene. Každý krok znel dutým úderom. Dáv za ním zmizol. Bol sám. Ale v diaľke, medzi tými nekonečnými stĺpmi stromov, videl pohyb. Obrovské siluety, ktoré sa nedali zaostriť, ako by ich mozog odmietal pochopiť. Mali príliš veľa končatín, alebo príliš málo. Raz sa zdalo, že stoja na nohách, inokedy, že visia dolu hlavou. Vzduch zhustol. Nedalo sa dýchať, ale zároveň to nebolo dusenie. Bolo to, ako by mu niečo cudzie vliezalo do pľúc. Hudba znela stále. Teraz už nekonečná, hlboká, hrmotná, ako by dychovka hrala pod vodou a každý tón mu vibroval v kostiach. Marek sa pokúšal utekať, ale pri každom kroku sa mu krajina menila. Raz sa ocitol v chodbe plnej svetiel, ktoré sa rozsvecovali. Potom odrazu stál na moste, pod ktorým tiekla rieka stiel, čo sa plavili, ako by spali. Potom zas v prázdnej hale, kde sa steny vliekli do nekonečna. Čas prestal existovať. V jednom okamihu si uvedomil, že už ani nie je vo svojom tele. Pozeral sa na seba zhora, ako na bábku, čo sa hýbe len zo zotrvačnosti. A potom pocítil, že už nie je ani on. Len ďalší prechádzajúci. Nie k bufetu, nie do mesta. Prechádzal ďalej. Niekde medzi priestorom na dnes a zajtra, keď už ho opúšťali posledné sily, uprostred ničoty našiel starý posed. Vyšiel naň a so zvukom hudby v hrudníku, hudby, ktorá už nemala pauzy ani chyby, len plynulý, rovný tón, zaspal. Pritom ale nespal, hoci sa už nikdy nezobudil. Na jar, keď sa topí ľad a lesy sa tvária štedro, našli turisti pri malom suchom potoku telo muža vo vysokom štádiu rozkladu. Mal pri sebe mobil, v ktorom bola jedna pozoruhodná fotografia. V hĺbke akéhosi bufetového karavanu, za ním okienko a odlesk dvoch tvárí. Ale obraz bol rozmazaný. Blesk sa vrátil od skla na boku a ponechal len dlhé svetelné fľaky. V správach zaznela o jeho skone jedna krátka reportáž. Zamestnanec bufetu pri lesnom ihrisku na jeseň zablúdil a pravdepodobne na následky dehydratácie a podchladenia zahynul. Keďže nemal rodinu, opýtali sme sa jeho zamestnávateľa, či nám o ňom vie povedať niečo viac. Uviedol nám, že muž sa posledné dni pred svojim zmiznutím správal zvláštne, preto ho poslal domov, aby si oddýchol, ale on sa už nikdy neukázal. Na telefonáty nereagoval a pátranie po ňom bolo neúspešné. Až doteraz. Presne o týždeň potom, ako sa našlo Marekovo telo, stál pri okienku v bufete na rohu Podjaznej a elektrárenskej Nový Mladík. Mal radosť v očiach a vôňu lacného tužidla na vlasoch. Šéf pred neho položil papierik s číslami. Prídem, povedal Mladík, ktorý veril, že veci sa dajú pochopiť rýchlejšie, ak povieš jasné. Zajtra večer? Zajtra, povedal šéf. Nechty presunul po obálke a zaklopal o roh stola. Les prijíma nové mená ľahko.
Keď sa zotmie a tráva sa zvalí vlastnou váhou, postaví sa karavan do svojho nízkeho postoja a hudba sa opäť stane súčasťou okolia. Mladík otvorí okienko a oprie si bradu o predlaktie. Počúva. Čaká. Prvý zákazník pristúpi, ako by tu bol vždy. Muž so škaredou jazvou nad pravým obočím. Jeho oči sú pokojné a unavené, ale v tom pokoji je kúsok niečoho, čo sa nedá pomenovať. Dobrý večer, povie muž. Dáš mi prosím jeden burger bez cibule? Mladík sa usmeje a siaha po žemli. Mužovi s jazvou z vrecka vypadne okrúhly kovový predmet. Mosadzná podložka s číselníkom. Zdvihne ju a bezmyšlienkovito odloží na pult. Z diaľky, niekde hlboko za kmeňmi, sa hudba zachytí na jednom tóne a preskočí ho. Potom pokračuje, ako by sa nič nestalo. A medzi stromami prechádzajú, tak ako vždy, tí, čo už idú ďalej. Okienko je pre nich otvorené a olej, ten tu nikdy úplne nevychladne. Vyrobila produkcia Martin Weber 2025.